Ale to ako myslíš, že sa ku mne nasťahuješ? No, že tu budem bývať. Ja s tebou spolu v tvojom byte. Počkaj. Čo? Aspoň budeš s babetkom častejšie, nie? Ale za akým babetkom? Za akým babetkom? No veď s týmto tu, nie? No však, ale veď babetko ešte... Babetko ešte, vieš, keď sa narodí a... Narodí sa kedy? Máš termín vlastne? Dobre, ale to babetko ťa potrebuje aj predtým, nie? Ono ťa cíti, počuje, vníma. Aspoň tu nebudeš sám. Ale ja tu nie som sám, Simča. Ale si tu sám, Alex. Nie som tu Alex, sám. Ale si tu sám a priznaj si to už konečne. Vieš, ako nám tu bude spolu dobre? No dobre, ale ja vlastne nie som veľmi zvyknutý s niekým bývať. No to je úplne jednoduché, len si učíme pravidla. Ja budem spávať v posteli a ty budeš spávať na gauči. No, to je jednoduché. No počkaj, ale pozri sa, ale... Čo mám robiť s týmto? Toto mi prosím ťa zaniesť do kúpeľne, dobre? Inak, kúpeľňa. Aj tam musíme dodržiavať istý rozvrh, hej? Aký rozvrh? No, že napríklad ráno ja budem chodiť do kúpeľne prvá a potom ty a večer zase naopak. Okej, dobre, ale to s tou posteľou, Simča... No dobre, tak to môžeme ešte o tom diskutovať, akože môžeme tam spávať spolu, hej, keď nekopeš napríklad. Pozri sa, inak... Celé to nasťahovanie mi príde také... Super nápad, nie? Podľa mňa to bude úplne perfektné. A potom ale budeme vychovávať spolu. No to mi príde úplne super. Inak už sa prestávam toho materstva aj báť. Inak keď mi zaniesieš tie veci do kúpeľne, mohol by si potom prísť a trošku mi pomasírovať nožičky. Mne aj malé to urobí super. Ah, ďakujem. Tak hlúpom pojednávaní. Čo z toho nerob? Ešte budeš mať šancu si kúknúť naše predstavenie. Založili sme divadelný krúžok. Haló, ahoj. Čaute, vy už ste doma? Ahoj, Simča, ty si tu? Uh-huh. Môžete povedať o našom divadle? Jasné. Simča, čo tu stváraš? Ja zabezpečujem byt proti nášmu bábetku. Teda pre naše bábetko, vieš, aby sa mu náhodou nič nestalo. Jaj, ale bábetko ešte v brúšku. Či niečo mi uniklo? Jasné. Jasné, že je v brúšku, len to treba spraviť vopred, vieš? Hej, ale peračník a tášku si mu ešte nekúpila, nie? To nie, ale pozerala som na nete. Vieš, čo majú perfektný, aj taký trojposchodový. Čo je? Jaj, to je taký bezpečnostný zámok, vieš, na chladničku, aby náhodou to babetko neotvorilo tú chladničku samo a nič na ňo nevypadlo. Simča, prosím ťa, vráť mi môj starý byt, veď to tu vyzerá ako v jasliach a toto tu musí byť v ceste. Nie, to iba na chvíľku, lebo si skúšam prebalovanie, vieš? Takto? Ahoj, sestrička, tu je tvoj veľký brat, budem herec, vieš? Simča, veď nemám si ani kde nabiť mobil, všade sú... Tieto hlúposti pichnuté v zástrčkách. Ježiš, jasné, prepáč. Prepáč, tu máš taký kľúčik. Tým to môžeš dať von, ale potom to prosím ťa vráť, aby náhodou to babetko nestrčilo prstíky do zástrčky. Simča! Alex! Už toho mám fakt dosť, to potrebuje aj záchod, detskú poistku. A tie žraloky čo znamenajú? Aké žraloky? Žraloky tam, na tej vani. Jaj, ale to sú protišmykové delfíniky, aby to babetko nepadlo, keď sa bude kúpať. A prosím ťa, obleč sa. Pôjde sa, gra. Na to si zvykaj. Oco často chodí po byte nahý, aj spáva nahý. Nebudem sa vo svojom byte obmedzovať. Aha, no tak si daj aspoň tričko, prosím ťa. Ale veď si ma už videla nahého. Nenarástlo mi tam nič, čo by si predtým nevidela. Hej, ale teraz je to medzi nami iné a ja som tehotná. Ale to si vôbec nesúvisí, si tehotná so mnou, rozumieš? Takže to je v rodine. Je to úplne v poriadku, nebudem sa kvôli tomu obmedzovať. No super, tak potom aj ja budem chodiť nahá. To ako by sa ti páčilo? Je to maxo. Veď mne by to nevadilo. Kľudne choďte po obyte, obidvaja nahy. Ja som ten leporál. Myslíš liberál? No aj to. Aj bon vivant. Bon vivant si po mne, no. Čo robíš, Simča? No, keď sa neoblečieš, tak ja sa vyzlečiem. Veď si ma už videl nahu, nie? Hej, videla, to si nebola ešte tehotná. Aha, počkaj, tebe vadí moje brúško? Nevadí. Nie? Ty sa bojíš dotknúť sa vlastného decka? Nebojím sa. Sa dotýkam vlastného decka, nie? Ale tohto decka myslím. Čože? Tohto decka myslím. Nie. Počkaj, tebe vadí moje brucho? Nevadí mi to. Tebe vadí, že som tehotná? Nevadí mi, ale nič mi... nie je nákazlivé. Simča, prestaň, Alex, prestaň. Tak sa ho dotkni. Pohladkaj ho aspoň. Nie, nechcem sa dotknúť. Ahojte. Ak sa vám páčilo toto video, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.